Vitajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako použiť Epodex Mikrometal na vašich stenách na vytvorenie sofistikovaného kovového povrchu. K tomu budete potrebovať nasledujúce materiály: Epodex Mikrometal dekoratívna omietka, kovový pigment na zafarbenie dekoratívnej omietky, 2 hladidlá, maskovacia páska a plastová ochranná fólia, miešadlo a akumulátorový skrutkovač alebo tyč a tiež nitrilové rukavice. Podklad musí byť stabilný a suchý, bez nečistôt a separačných prostriedkov. Pracovnú plochu zakryjte našou plastovou ochrannou fóliou. Pokraje zakryjte maskovacou páskou pre čistý výsledok. Pridajte dodaný kovový pigment do dekoratívnej omietky Mikrometal, aby získala farbu, a dôkladne premiešajte. Naneste tenkú vrstvu materiálu pomocou hladidla a nechajte zaschnúť. Pokračujte druhou vrstvou. Použite obe hladidlá na nanášanie materiálu na povrch. Opakujte proces, kým nebude povrch úplne štruktúrovaný. Teraz vyhľadte textúru čistým hladidlom s jemným tlakom. Pohybujte náradím zhora nadol. Podrobné informácie nájdete na každej produktovej stránke. Užite si prácu s našimi produktmi. Váš tým Epodex.